Tak Marcel, v prvom domácom zápase prehra, hoci ten výsledok 1-4 vyzerá pomerne jednoznačne, dlho to bolo otvorené a no nakoniec čo hovoríte na túto prehru? Tak prehra mrzí, ako prvý domáci zápas pre Lige pre Detvu, chceli sme sa ukázať v lepšom svetle. Určite sme chceli potešiť fanúšikov nejakými bodíkmi, ale mrzí nás to, nevyšlo to. Po zápasu si myslím, že sme boli viac než vyrovnaný super. Pokiaľ sme dodržovali tú našu taktiku a systém, ktorý sme si dali, tak vravím, že sme boli vyrovnaní, minimálne vyrovnaní. Nevedeli sme streliť gól, čiže mohlo sa to kľudne v prvej tretine prikloniť na našu stranu. No a potom, žiaľ Bohu, po našej individuálnej chybe, kde sme stratili puk na modrej čiare, super nás potrestal. A takisto naše vylúčenia nastali možno nejaký bodík, lebo Povazka má kvalitných útočníkov, bývalých extraligistov, čiže dať im toľko presilovek, ako mali, to sa trestá. Prehrali sme si to viac menej sami. Naozaj v podstate polku zápasu to bol taký hore-dole hokej a bolo to naozaj asi o tom, kto dá ten prvý gól. Čo bol možno ten hlavný rozdiel presilové hry, lebo tam ste ich v prvej polovici mali viacero, ale nepadlo vám to tam? Áno, mali sme my nejaké presilové hry, kde sme my nestrelili gól, čiže na tomto musíme určite popracovať, aby šanci tam bolo, len proste dneska tá šťastie nebola na našej strane. Asi na druhej strane super nás trestal. Ale vravím, individuálne chyby a nastali možno nejaký bodík a hlavne sa musíme naučiť hrať celých 60 minút to, čo chceme, lebo stalo sa párkrát, že pár jednotlivcov si potom zmyslelo, že chce asi rozhodnúť zápas a robilo si, čo chce a tým pádom sa to všetko rúca ako domček z karát. Takže vravím, po zápasu minimálne sme boli vyrovnaní a mrzí nás to hlavne pre fanúšikov, ktorí tu prišli a merali cestu, ale ja verím, že sa to zlepší. To mužstvo Detvy je na novo a v podstate narýchlo poskladané, takže ešte si to asi všetko musí sadnúť. Tak áno, ako ja nejdem sa zase vyhovárať na to, že tá licencia prišla neskôr a respektíve mužstvo sa skladalo z zábehu. Proste sme tu hokejisti, každý vieme ten hokej hrať, systém je daný či taký, ako to žiadne nové veci, takže to nie je vôbec výhovorka, že sa nejaké mužstvo, že na poslednú chvíľu, my už trénujeme skoro celý august, takže to mužstvo viac menej je mesiac pokope, ale to nie je žiadna výhovorka. My musíme na tom mladé ukázať úplne inú tvár a hlavne bodovať a zbierať nejaké bodíky tu doma. Vy ste tu v takej dvojfunkcii ako líder na lade, ale aj asistent trénera, takže ako sa toto dá sklpiť a samozrejme určite skúsenosť odovzdávate svojim spoluhráčom obrovské skúsenosti. No ako poviem pravdu, nie je to jednoduchá vec pre mňa. V tých tréningoch tomu pánovi trénerovi hlavnému viem pomôcť a dohodnúť sa na nejakom systéme a riadiť možno ten tréning párkrát, ale v tých zápasoch sme dohodnutí, že viac menej sa sústredím na tú svoju hru. Jedine akože medzi tretinami, keď mám nejaký postreh, niečo poviem, ale trénerstvo je v plnej kompetencii hlavného trénera, takže ja som len taký ako výpomoc. Ale nie je to jednoduché, ale zatiaľ to zvládam.